Sme anglické jazykové centrum, špecializujeme sa na výuku anglického jazyka a TED je pre nás veľmi zaujímavým podujatím. Poznáme TED už dlho a používame ho aj na hodinách angličtiny na konverzačné témy. Sú to inšpirujúce veci, sú to veci, v ktorých okrem toho, že získavate veľa nových vecí a veľa vecí, ktoré vás posúvajú vpred takým nie úplne tradičným spôsobom, tak pre nás je to tiež spôsob, akým ukázať ľuďom, že angličtinu treba, že je to brána do sveta, že je to most, ktorý ich spája so všetkým tým novým, čo sa vo svete deje. A tedy je pre nás takým zhmotnením toho celého, tej brány do sveta. Sú tam zaujímaví ľudia, sú to zaujímavé veci. Nie je to taký ten klasický mainstream toho, čo vám všetci hovoria, že si máte myslieť, ale sú to práve ľudia, alebo stretávajú sa tam ľudia, ktorí vám otvárajú obzory a otvárajú vám úplne iné pohľady. Či už súhlasíte, nesúhlasíte, za každým vás to posúva vpred. Takže my sme sa rozhodli podporiť TED, lebo si myslíme, že to je jedno z podujatí, ktoré podporovať treba. Že vlastne najdôležitejšie, čo vôbec človek v živote môže robiť, je získavať nové informácie, naučiť sa nové veci a stretávať nových a nových ľudí a tým sa posúvať vpred. A tým, že my učíme angličtinu a TED je vlastne v angličtine, že je to medzinárodná konferencia, veľká konferencia, tak je to pre nás úplne ideálne spojenie.